Pripravené sú najnovšie správy. Vitajte. Prezident Azerbajdžanu Ilhajim Alijev pricestoval dnes na oficiálnu návštevu Srbska. Pristál na letisku Nikola Tesla, kde ho privítal srbský prezident Aleksandar Vučić. Za prítomnosti gardy vojska Srbska odzneli hymny obidvoch krajín aj čestná paľba. Po slávnostnom privítaní ich čakal rozhovor medzi štyroma očami a potom následovali ďalšie oficiálne stretnutia, na ktorých bolo podpísaných 7 bilaterálnych dohôd. Podpísané bolo memorandum o založení Rady pre strategické partnerstvo, memorandum o porozumení medzi Ministerstvom výstavby, dopravy a infraštruktúry Srbska a Ministerstvom digitálneho rozvoja a dopravy Azerbajdžanu, ktoré sa týkalo zmien a doplnkov staršieho dohovoru. Podpísaná bola aj administratívna zmluva na implementáciu dohody medzi vládou Srbska a vládou Azerbajdžanu o sociálnom zabezpečení a ďalšie. Pri podpisovaní zmluv boli okrem prezidentov ako podpisovatelia prítomní aj ministri Bratislav Gašić, Goran Vesić a Nikola Selaković. Cesta medzi Starou Pazovou a Indiou bude zatvorená ešte do konca mesiaca, vyhlásili z podniku Putevi Srbie. Práce začali v polovici októbra a ide o celkovú rekonštrukciu časti od Starej Pazovy smerom k Indii v dĺžke 3 km. Rekonštruuje sa časť štátnej cesty R100, ktorá vedie z Belehradu do Nového sadu cez osídlené časti a je známa aj ako Stará cesta. Predpokladaná doba prác bola 30 dní. Z verejného podniku Putevi Srbie odporúčajú šoférom využiť obchádzku cez Golubince a Ľukov, respektíve obchádzku cez Nové Karlovce. Obchádzka sa dá urobiť aj cez diaľnicu, ale tu sa musí na mýtnej stanici zaplatiť poplatok 80 dinárov. Včera v priestoroch Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny predsednička Národnostnej rady Tatiana Vujačičová a koordinátorka pre vzdelávanie podpísali zmluvy s 9 štipendistami na akademický rok 2022-2023. Ide o štipendium vo výške 5000 dinárov na mesačnej úrovni, ktoré sa vypláca počas akademického roka 10 mesiacov. Štipendium získali študenti nemčiny, angličtiny, učiteľstva, práva, komunikačných technológií, komunikácie a vzťahov s verejnosťou a študenti pochádzajú z týchto prostredí. Báčsky Petrovec, Binguľa, Selenča, Pivnica a Stará Pazova. Finančnú podporu získalo aj ďalších 10 žiakov, ktorí študujú slovenský jazyk a literatúru na oddelení slovakistiky v Novom Sade. Cieľom projektu, ktorý poskytuje štipendia a podporil ho Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, je podporiť štúdium v materinskom jazyku a podporiť mladých Slovákov pri ich vzdelávaní. V Starej Pazove od dnes do nedele 27. novembra prebieha festival Pazovské dni divadelné. Ide o tretí ročník festivalu, ktorý zoskupuje spolu 11 miest a obcí zo Srbska, medzi nimi je aj Stará Pazova. Organizátorom podujatia je Stredisko kultúry Stará Pazova. Cieľom festivalu je výmena predstavení v prostrediach, kde sú divadlá aktívne. V Starej Pazove si publikum bude môcť pozrieť celkom 4 predstavenia z Ubu, Jašu Tomiča, Požarevca a Smederevskej Palanky. Všetky vystúpenia začínajú o 20. hodine a vstup je voľný. Program začína dnes. Vo štvrtok je pauza kvôli futbalovému zápasu našej reprezentácie na majstrovstvách sveta a festival bude pokračovať od piatka do nedele. V piatok sa na divadelných doskách predstavia herci z dediny Jaša Tomič. Zastrešovateľom podujatia je obec Stará Pazova. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra 24. novembra v čase od 13. do 14. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Golubinciach. Ide o ulice Putinačka od čísla 36 a 51 po číslo 110 a 115 a Železnička ulica od začiatku po číslo 7 a 20. Vopred vám dávame do pozornosti, že v sobotu 26. novembra od 9. do 13. hodiny bude v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka prebiehať ďalšia z radu dobrovoľných akcií darovania krvi. Červený kríž apeluje na zdravých dospelých občanov, aby prišli krv darovať. Momentálne je najviac potrebná krvná skupina A a 0, ale vítaní sú všetci darcovia. Jedna vaša návšteva na takomto mieste môže niekomu zachrániť život. Spieračstvo má korene ešte v starom Egypte a Grécku a odtiaľ sa rozšírilo do celého sveta.
V Starej Pazove existuje vzpieračský klub Jednota od roku 1980 a počas svojej existencie zaznamenal už mnoho úspechov. Vzpierača tréner Siniša Tanaskovič je najlepším veteránom Srbska v tomto športe. Začiatkom jesene na majstrovstvách republiky dosiahol nové rekordy Srbska a získal 3 zlaté medaily v súťažných disciplínach ťah, nadhod a olympijský biatlon. Bol to pre neho už 9. titul veteránskeho šampióna v našej krajine. Medzi jeho úspechy sa ráta aj kandidatúra na účasť na olympijských hrách v rokoch 1996 a 2000, ale vplyvom okolností nakoniec nevycestoval. Klub založil jeho otec v roku 1980, aktuálne má okolo 250 členov a od 2008. roku súťažia v tomto športe aj staropazovské ženy. Z nich najúspešnejšia je Želmíra Mikľanová. Podľa meteorológov vo štvrtok bude sucho, oblačno, celý deň bez slnka. Teplomer ukáže len od 2 do 9 stupňov a mierny vietor pocítime zo západnej strany. Ďalší deň o pár stupienkov viac, do 11 stupňov. A spomenieme aj 3 mená, ktorých sa týkajú meniny v týchto dňoch. Sú to samé dámy. Dnes môže meniny osláviť Dagmara, zajtra Emília a Milina. Všetko najlepšie. Správy pre stredu 23. novembra končia. Príjemný zvyšok dňa. Yeah.